tú formu, ktorá je z tému za veľmi zaujímavú cenu, ani nie 3 eurá. Tak pozeral som mu, je robená evidentne tlačiarňou, 3D tlačiarňou. Je také úplne, nie je dokonalé, to je podľa mňa. Nie je to úplne dokonalé, ale uvidíme, čo z toho vyjde. Ja tam dám túto farbu na skúšku, takúto perleťovú modrú, ja to mám rád. Trošku to svetlo je iné, ako v skutočnosti naozaj je, lebo túto to ukazuje, vidím, že také modrejšie, ale je taká viac, takáto trikysová tá farba. Dám tam aj to trošku nejakú chuť, dám tam takýto lososový olejček, ono predsa tá guma dosť smrdí. A použijem túto extra soft gumu, respirátor. No a hlavne ďalšia vec je to nerobiť vôbec vnútri. Robiť to v odvetráranej miestnosti a ešte ďalšia vec je nerobiť to vôbec, lebo je toto zjedovaté a robiť si to len tak po jednom, dva kúsky v pohode, ale snažiť sa si to robiť nejak vo väčšom, v nejakých malých priestoroch a neprofesionálne môže byť životu nebezpečné. Vážne, môžete sa s tým priotráviť. No a teraz príde chvíľa pravdy. To nie je vždycky vám to musí výjsť. Niekedy to tam nejaká chyba sa stane, že vnútri to nebude úplne dokonalé. Ale toto vyzerá, že vyšlo. Pozrite, vyzerá, že vyšlo na prvýkrát. Aha, vyšlo. Som dal ten extra soft, nech je to fakt, že úplne mekučké. Len ten chvostík sa nesmie pokaziť, to je alfa omega celé nástrahy. No, super. Vyšlo mi to. Patrne to rozoberieme. Zaujímavosť. Takáto zaujímavosť z toho vyšla. Ani to nevyzerá úplne zle. Trošku nám ešte vychladnúť. A ideme to odskúšať. Podaril sa. Maličký. Ostrežík. Taký menší, ale ostrežík. No, dolítal z Batmane. Celkom do toho išli aj ryby aj z prepadu, jak to prepadávalo, tak boli šklbance.